Zdravičko priatelia, tak máme to čierne na bielom. Prišiel mi pozdrav z Ministerstva životného prostredia. Odpoveď na našu pripomienku zástupcov petičných výborov z nášho regiónu. Najpodstatnejšia vec, ktorá nás zaujíma, je, že v podstate nám to ministerstvo potvrdilo to, na čo sme sa odvolávali, čiže paragraf 39a odsek 6 zákona o posudzovaní vplyvov na životné prostredie, kde nám aj ministerstvo životného prostredia dáva za pravdu, že príslušný orgán je viazaný stanoviskom dotknutej obce smerujúcemu voči vyjadreniu súhlasu so stavebným zámerom. Čo je v podstate akceleračná zóna, neakceleračná zóna. Pokiaľ obec ešte není v posudzovaní EIA, tak má hlavné slovo obec a obecné zastupiteľstvo. Keď veterné turbíny neprejdú cez obec, tak nejdu ďalej. To na margo alibizmu niektorých starostov, ktorí sa veľmi radi odvolávajú na to, že štát to nariadi a my s tým nebudeme môcť zrobiť nič, tak nie je to pravda. Mám to tu napísané čierne na bielom, poskytnem to každému starostovi, ak by si náhodou nevedel dohľadať ten zákon a ten paragraf. Toto je momentálny právny stav. Čiže ak vám starostovia tvrdia niečo iné, tak je to bohapustý alibizmus.